Čaute, ja som Láďo a toto sú 3 veci, ktoré som si priniesol z Barcelony. Zápisník. Plakát. Šunku. Ale okrem toho som si donesol aj skutočný obsah, takže 3 veci, ktoré som si priniesol z Barcelony, sú 3 rôzne pohľady svetových kreatívcov na to, ako vlastne hľadať kreatívu alebo ako pristupovať k svojej práci. Prvý skvelý pohľad priniesla Chris Trena z agentúry Little Spain, ktorá hovorila, že dospievanie by sme mali čo najviac oddaľovať, to znamená, že v práci máme byť tak trochu ako deti. Nenechať si tie dospelácké mantinely v hlave, ale trošku byť taký uvoľnený, odviazaný a vtedy nachádzame tie výnimočné riešenia. Druhý zaujímavý pohľad priniesol Paco Conde z agentúry Aktivista, ktorý nás pochopiteľne vyzýval k tomu, aby sme boli trochu ako aktivisti a nazýval to, že robiť dobré problémy, to znamená vyzývať k zmene, búrať nejaké predsudky, stereotypy a provokovať tú zmenu u našich zákazníkov a divákov. A tretím v poradí bol pre mňa Guys van den Berg z agentúry Kessels Kramer, ktorý zase tvrdil, že mali by sme počúvať viac náš gut než brief. Čiže dať na svoj šiestý zmysel, na svoj pocit, ktorý kreatívci všetci tak nejak majú. Takisto nás vyzýval, aby sme netravili zbytočne veľa času na meetingoch, lebo tie zabíjajú čas. A ak chceš ísť budúci rok do Barcelony s nami, tak sa prihlás na frederika@vlb.sk na pozíciu juniora copycat.